21. máj, 7:30 ráno. Na mojom kanáli svietilo skromných 138 odberateľov. Nič výnimočné, obyčajný deň. Ale o 19:30 500 a ráno 22. máj 1000. Áno, 1000 ľudí povedalo, chcem viac. A tak vznikol tento špeciál. Od začiatku sme si išli svoje. Zábava, pohyb, výzvy, vášeň. A dnes je to už komunita. Ľudia, ktorí sa smejú, učia, objavujú a zabávajú sa spolu s Filmstúkom. Ale to najväčšie ešte len príde. Neviem, kde bude koniec, ale viem, že práve teraz je začiatok novej éry, že ju otvoríme spolu. Od septembra 2025 sa niečo zmení, niečo sa objaví, niečo, čo si budeš môcť chytiť do ruky, ale viac neprezradím. Tak daj odber a like a zdieľaj toto video. Napíš dole do komentára hashtag Filmstúko1000, aby som vedel, že si tu bol od začiatku. Filmstúko, tvoj svet, tvoj kanál, tvoja zábava. Ďakujem vám.